To je sedlak. On vydrží všetko, no. Ticho buď, vole. Jebnáš mi kurvy. Daj mi vodu. Tam už není. Fuj, to keď niekto vypije, tak mu dám liter. 1000 €. 1000 €, keď vypije grcky. Jožové. Daj mi vodu. Vodku chceš? Vodu. Vodku. Neolej sa tým, ty. Neolej sa, prosím. Ja som to milo s Máčkou, mám tu na 2 videách. Ne na jednom, ale prepasol som tu najlepšiu dávku. Sviť. Sviť. Dobre, drž piču. Kurva, môžeš mi pustiť tú ruku? Ale sviť takto do jeho ksichtu. To je dobrý som. Šimo, keď budem pozerať chlapče zajtra. To je také, to je jak nejaký čokošejk, ty kokot. To je gajner? Do piči. Jožo, ty kokot alkoholický. To je v piči toto. Keď mi tam jebne mobil, tak sa asi zajebem. Tak kúpiš nový. Ja by sa zasmiel. To je výhoda, nemaj dlhé vlasy. Tak to cestečku to bude povedať. Počkaj, požičaj mi to. Ak ti tam padne ten mobil, tak si kokot. A kúpieš mi nové HTTčko. Dobre. Neboj sa, nepadne. Vreckovku, vy kurvy. Vreckovku mu dajte. Vreckovku. Dajte mi vreckovku, vy kurvy. Dajte mu prvú pomoc. Vreckovku, vy kurvy. Jak sa to mieša, ty? Jak pláčem, jak hajzel. Grčaj. Tu máš vreckovku. A chod do piče. Vy ste normálne vyjebali hajzli. Docieli sme to, Kokos, čo sme chceli. keď to vyleješ na zem, tak ťa tak dojebem, jak mala ťa nespozná. Fakt. Teraz ho spoznám. Môže to, Pavelka, Polož to na zem. Pavelka, posem. Čo chceš? Čo chceš? Chcem to postav. Polož to na zem. Povedz mi, čo chceš aspoň. Polož to na zem iba. Áno, tam. Jožo, poďme do kamery. Jožo, povedz nám niečo. Povedz. Teraz si grcal. Viete čo, teraz som grcal, ale najlepšie, čo ma môže postihnúť, Pavelka, poď sem. A čo chceš ale? Ne? Iba si... Pavelka ťa môže postihnúť. Ne? To ne? Poďme, Pavelka... Toto vygrcal. A čo chceš? Aj s vreckou. A vygrcal. Maj sa sem postav, ty najzol. Najskôr preš tých kybel. Nie. Fuj do piči, to je kofla. Ďaleko pola. Daj to na zem. Jožo, Ne. daj to na zem. Môžem to... na Pavelku. Jožo, sorry, ale toto pôjde na YouTube a potom na Facebook. Daj to na zem. Daj to na zem. Ešte, dobre, ja vás jebem. Fuj, kurva, do piče, ne. Neprehral som. Teraz ideme detailný. Prehral si pivo. Mám 2 piva u teba. Jak sú dve? Toto je... Tráva a toto. Držte ubíjať. No ale piču zdvížu. Toto je Jožov žalúdok celý. Fuj do piči. Chudák. Sprádlavý. Choď preč. Správame ten chudák, čo je veľa teba. Čo? Správame ten chudák, čo je veľa teba. To je možné, ale mám 2 piva u teba. Nemáš. Na grejpe. A ma zároveň ruky Nemáš, Kubo, nerob zle. V žiadnom prípade. Kubo, je to šéf, uznaj, že to Nebal netreba som na dve tie... piva. Tú bodku som zjebal proste celú. Pretože on je kokot. A čo? A teraz som to pogucal na tak zle. 1-1. Kubo. Kokos, Vega, ty si normálny alebo masochista? Takže 1-0. Ja som vyhral. Chceš moje pivo? Chceš moje pivo? Pritom, jak som slúbil, Slušne mi podaj môj mobil, prosím. Toto Tak, si keď nevyhral ma nič. nasereš. Toto bude 0. Toto bude 0. Keď ma nasereš, tak ja sa jebem tých 10 gramov, ešte tam fakt Dobre, ti zajebem. dobre. A tých